Mamut sedel, víš, točí to more. Prachu, že jak prejď, Dugo, že tam neprejdeš, že ti je. Nej šanca proste. Kámo iba kúkal, víš. Keď sa nadýchol, tak sa vlasy postavili v storme. Máš, čo tam behalo tielím, alebo schádzam do stormu a čavo priletel normálne. Všetky, že už ide Akinos, more už letí. Ja som tam umieral. Niko, sme chlapče, Jaši. Tam keby došla televízia, tak kamery by praskali, to ti garantujem. Čavo ideme vysielať. Prešiel Akinos, by vybuchla aj one. Auto vonku. Tam čavci cez steny chodili, víš. Máš čo. Neverím, chlapče, tam ho objímala opica, ty kokot, sedela na ňom, víš. On ležal, keby bol len na Bahamach, ty kokot, obievali ho 4 kurvy. A on pri cesku, víš, čajočka ho tam hladkala, víš, láska, víš. Zarábaš milióny, miliardy, že vonku ťa stojí sedmica, ti jebe na hlavnú stanicu, šlapali, ty kokot, 15 hodín. Nemôžem na takéto akcie chodiť, lebo pripadal fakt úplne zle. Čipy, Ježiši Kriste, chala. On cez internet, ja ťa zabijem, však by sa oplul, aby sa prelomil na 6 krát. Aby odpadli uši najprv, by vyskol jak uhorka, more. To vysušilo normálne. Oni nevychádzali z tých miestností. On vyšiel na svetlo a sa začal rozpadať, čavo. Ja odpadol prst, ja nemôžem hrať. Vieti moc slnko. Víš, a vonku tma. Ja ho skafandri behal. Nehovorím, že som top model alebo niečo, vyzerá. Hej, ale proste, to nejsú hovná, ale to ľudia proste, to sú mutanti, ty kokot. Ale X-Men 18 som natočil v storme, to ti garantujem. Ale fakt, na budúce, keď niekto pôjdeme, nomé si kúpem bandasky oleja. Kokot, dojem záťo som, ošvachcem ho hneď pred monitorom, že švác, 10 litrov na obile. Keď si budú sedieť a triasať, že on mám lej olej. Cez internet ja ti otrhnem hlavu, ti vypačím ti nohu, víš. On by sa ma chytil a sa rozpadne proste, však on mal 12 kg, čavo. On nevedel pohár zdvihnúť, ty kokot. Sa mu lámala ruka, mu to držal, neverím, víš, sa pijala, mu držal pohár. On že, potlač mi to ešte, nemôžu sa nápiť. Jediný, kto tam asi vyzeral, normálne bol Monty. Potka ešte, hej. Pepe, chlapče, čavo, tiež cez internet vraždí, zabíja, strieľa ľudí, ty ale keby mal 10 rokov, more. Podvyživený chlapec, vycucnutý, celý. Vlasy mal cez pol tváre. Ja hovorím, keď dojdem, tak no ma bude čakať geto oných elfov do piče, pred herňou. Čau, bude po mne stávať laseре, víš. A čau, bude letieť za mňou Akinos. Preto Akinos sa po teste v noci nahajzel, tak sa vyzlečem z kože tam, to ti garantujem. Ja som sa bál hlavne, že v týme nemám nejakú opicu, víš. Ale všetci vyzerali more jak top modely, ty kokot. Ešte vieš, kto vyzeral normálne? Ricky. Oných, Virgin či čo, to bol ešte taký normálny chalanisko. Ten čavo tam bol v teplákoch, to som tiež odpadol. Toho ich týmu počuje, no keby čavo vyšiel more v poslednej jedine na Slovensku. Teplaky na sebe, no tú košelu, jak sa volá tá stará košela. Ja neviem. To proste celé zle more, keby čavo vyšiel z Osenice, víš, kde vyklada seno. Taková tá flanelová, nebo co myslíš? Jasné, čavo more, ešte pod tým niečo málo, na to mikinu, jak chlapče, ty vyzeráš. Ale pozor, žiadne konflikty neboli, všetko bolo v kľude, prebiehalo. Ej kokot, fakt sorry, ne, ale to bije život. Ja nemyslím zlom na ňo, že ako tak, ale ne, proste, to je moc. Chlapec by mal niečo so sebou robiť, solárko troška, alebo opalovací krém, alebo niečo, neviem. To sa nedá. Že lezeš do miestnosti a ťa, žiara ofajčí, ty koče, špác. Uj, ty koko, iba taký blond veľký, taká žiara okolo hlavy. To je Akinos. Alebo Akinos sa dovtedy nasype. No mi hlavu, ty koko. Utrne hlavu, no. Toto nie. Neverím, ten bude stať s dvinou pred stormom, že zabiť. Jebe, striekať si bude držať, víš. Chlapec bez budúcnosti. Ďalší, odpísaný. 27, doma sedím, mama daj obed, daj na cigarety, víš. Takú školu si robí 18 rokov. Môžem jebať takého čavu. Tu ti bude mudrovať a vyprávať, čo zažil. Tam ešte ani prstom nebol. A na Steam má 180 ľudí na fetele. To je základ. Taký also, to je iný kaliber. To je alkoholik obyčajný.
A ja som obyčajný narkoman zase. Ale to není človek, ty sa počúvaš, more, však to je elf, ty kokot vyjebaný, no. To je, ja neviem čo, odkiaľ to prišlo, odkiaľ to vyslali kokoči, ajovia, alebo čo. Jaký oni. To bol. Tyk, spomínam že alkoholik a už mi píše, že ako ty heroinista. Heroinista, ty kokot, tež poznajú pod dobrými názvami. Kokot, heroinista, no. Pohodičke som dopadol. Dobre, ty už vypni to nahrávanie, lebo fakt chlapci si ma počkajú pred branou, vykúkem z okna a mamánka, že to čo tu lieta, ty kokot? Čo ťa čaká pred domom? Čau, bude jeden lietať, jeden sa bude znášať, jeden bude levitovať. Pol CS-kovej scény ma bude čakať pred bytovkou. Jaké kikni ho? Teba ty si daj kick na tvar, olco. Jebe, neve, či to je ze starej demare, či z Levíc, či z akej riti to je? Na Felici alebo na Lade? Zastaví pred domom, sa mu to rozpadne na 6 časti. Čo bracho, čo hovoríš? On že ujebalo sa mi auto a teba zabijem. To bude teraz celý rušinu, keď vystúpi z auta, čau. Gardianko. Jebe, však ten uvidel, Nika skoro vyskočil z kože, keď sme prišli do výpky. Také oči a že to čo si mu urobil, že bil som ho, keď som bol na iných lánkach. Guardian sa skoro dosral, tyko, fakt, však on má 1,50 m. Ale pohode, čavo, akože on nič, víš. Som kúkol na jeho, čavo si dal 6 dier cez steny, víš, ani nevedel čo robiť. Pohode, bracho, že ty čo dávaš? Ale zlákol sa strašne, vieš. A Niko na celú výpku, že čo, stále sa ma bojíš? Oj, odpadával som neč. Gary ten už to nezvládol, ten si dal asi muté. Aby ho nebolo počuť. Nebo tam přiletěl Akinos. A čo mu sedí teraz v okne, more? Pýta vodu, že je smet, že letí za mňou, víš. Talanty. More to má piť. Práve sa opustil práve. Práve to nezvládol tú situáciu. Gary, nesedíte Akinos na okne práve? Že ide za mňou, víš, že letí čavo, víš, za mňou, že či nejí smedný, že má u teba medzi zastavku. Aby si ho nakrmil a napil. Sa, víš, čavo. A letie ďalej. Potom sa zastaví USK a potom dojde do k Frapenovi. Kde bude v noci o 4. má byť na okne, že... Ja, že ty blázon, nie gulovnicou do tvare, ty. Dole ďalší 14 elfovia. No, už sa to bude škrabať po dome, hore, víš. Sa mi tu bude škrabať dobyto, že to čo je. Čo už ťa Akino zotravuje? Ťa hladká krídlami, alebo ťa objíma, alebo čo? Ale to ako nič zlom proti im, hej, ako zas... Aj ne, že mám niečo v oči, ale jak vyzerajú len, hej. To je nič viac. Jebe, opičárem jebaná, ty. Poďme sa pozrieť, počkať, nemáte vo friendoch Akinosa? Čo robí? Nemám. Kávo si práve šklbe perieč zo seba. Ale mi neuveríte, jak som fajčil, takže čo mi tu škrabe na balkóne, čava som musel zhadzovať z balkónu elfa, ty kokot. Opad, metlou. Dolietávaj, už to začína, nálety, ty kokot. Napiš ma, si skočím na cígo. Počúvaj, zober si metlu, Rapen. Daj mi napiť. Byl tam Akinos, jo? Ty si ma... Daj mi napiť, ja si ma zabil kamaráda. Daj mi napiť. Ja som si predstavil toho Akinosa s tými krídlami, ty. Vysmednutého, že... Ja odteraz nemám, že Nick Šneko, odteraz som lietajúci elf, navždy proste, ešte na úcvaj si dám ten nick. Počkaj, to Akinosa krmíš, alebo čo? Taky. Aj žebrá chudá. Našujú stret. To tam vždycky ukousne z té ruky, vel. No, mi to vždycky ukradne tady pod stolem. Alebo v klietke. Pripravený na vykusenie. Poznávať svet. Prvýkrát bude oné. Prvýkrát bude vonku, čavo.
Svázený křídla. Ale musíš mu dať okuláre na oči, lebo oslepne čavo. Proste sa rozpadne, musí mať skafander, pičovi. Máš čo?